Mnohí z vás si už určite niekedy krátili dlhú chvíľu hádzaním lietajúceho taniera. Existujú aj nadšenci, ktorí túto aktivitu povýšili na seriózny šport. Tento šport sa nazýva Ultimate Frisbee a najúspešnejším klubom na Slovensku je Team Mental Disorders. V letnom období trénujú na Dreňovej v Ružinove. Ten šport Ultimate Frisbee vlastne priviezli lektori a takí tí prví Američania, čo sem došli po revolúcii. Vlastne celé to začalo v Sadianka Kráľa, ako taká krátochvíľa, v podstate my začali hrať tak rekreačne. No a posledne tými rokmi sme začali zaujímať tú krásu v tom, začali normálne trénovať a musíme zúčastňovať sa tých profesionálnych a tých zahraničných súťaží. Ako môžete vidieť, existuje viac spôsobov, ako hádzať frisbee. Väčšina ľudí, ktorá to nehrá profesionálne, hádže backhandom. Okrem toho existuje aj forehand, pri ktorom sa hádže z boku. Palec je z vrchnej strany a ďalšie dva prsty zo spodu. Tretí základný úder je tzv. Upside, ktorý sa hádže podobne ako forehand, ibaže okolo hlavy. Veľkou výhodou tohto športu je, že ho môžu hrať muži aj ženy spolu v jednom tíme. Ja to mám veľmi rada, lebo potom, keď ja idem hrať proti babám, tak keď trénujem s chalmi, tak potom proti babám je to veľa ľahšie, lebo som zvyknutá hrať proti chalnom. Potom aj na ihrisku je to také, že ženy do toho prinášajú takú jemnosť a nie je to len o takej hrubej sile. Tento šport sa hrá aj na medzinárodnej úrovni. Slovensko prežilo svoj úspešný debut už v roku 2000. Taká premiéra slovenského národného tímu v Ultimate bola v roku 2000 v Halbrone, kde sa slovenská reprezentácia umiestnila na 13. mieste a bolo to také veľké halo vo svete, lebo vlastne ešte žiaden nový štáč sa zúčastnil. Vlastne nevyhral ani ten zápas, my skončili 13., čo bolo veľmi prekvapujúce, takže odtedy, je to tak. Koľko družstiev vtedy štartovalo na tom turnaji? Tam bolo 20 krajín, tam malo svoj tým. Hráči frisbee si svoj šport pochvaľujú. Najradšej na frisbee mám, že sa poriadne vybehám a stretneme sa s kamošmi, zahráme si parádnu hru, je to strašná zábava. Ak vás Ultimate Frisbee zaujalo, príďte si ho vyskúšať. Každého radi uvítame, ako je tu dobrá partia, si myslím, a kto chce prísť, nech príde od veku 14 do 90 rokov kľudne, takže nie je problém, fakt.